Ahojte, volám sa Hubinsky a opäť Vás vítam vo svojej minútke zdravia a tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých. Ochutnávky červov na našich školách pre naše deti. E, ste znechutení z toho? Ja ani nie, pretože znechutenie nám v ničom nepomôže. Konzumujeme tisícky rôznych produktov a výrobkov e, z regálov, supermarketov, o ktorých netušíme, čo sa v nich nachádza. Takže toto jednak je len znovu nejakou nahodenou zástierkou, aby sme sa nad niečím zase mohli rozčulovať a samozrejme popri tom sa dejú úplne iné veci. Ale čo je podstatné, každý jeden deň dostávame príležitosť konečne pochopiť, že nespokojnosťou a zároveň nič nerobením nikdy nič nedosiahneme. Čo je ale na zamyslenie pri týchto ochutnávkach červov na našej škole, na našich školách, je, že treba súhlas zákonného zástupcu. Mnohí riešia prioritne červov. Nikto nerieši súhlas zákonného zástupcu. To znamená, že pre nich nie ste rodič, ste zákonný zástupca. To je veľmi, veľmi dôležitá vec. Takže treba čítať aj medzi riadkami štát určil zákon, že vy budete zastupovať, že vy budete len v rámci zastúpenia použiteľní, kedy štát uzná za vhodné. Neoznačuje vás ako rodiča. Na to sa treba pýtať, prečo nie ste označení ako rodič. Pretože ako zákonný zástupca ste fikcia, ste fiktívna postava, osoba, to znamená, že toto sú všetko podstatné veci a odkedy o týchto veciach vieme. Len keď sa za ne postavíme a budeme sa pýtať, len vtedy sa môžeme pohnúť ďalej. Ja sa pýtam, že či je treba súhlas pre vaše deti na jedenie jablka, na jedenie čerešní, na jedenie jahôd. Takže ak nie, tak otázka je, že prečo je treba súhlas na konzumáciu červov. Uh, použijú tí, ktorí toto všetko tu robia, páchajú, použijú každú jednu cestu na to, aby svinstvo do nás dostali za každú cenu. A samozrejme, že sú určité hranice, ktoré majú a oni ich nemôžu prekročiť, preto musia mať na to vaše povolenie. A keď vy ako zákonný zástupca nebudete súhlasiť, tak oni, ako majiteľia vášho dieťaťa. Keďže vy sa prezentujete ako zákonný zástupca, ale majiteľom dieťaťa je v skutočnosti štát, lebo ste sa neoznačili za rodiča toho dieťaťa. Nakoniec aj tak rozhodne štát, ako budú robiť. Stať sa živým, skutočným človekom, stále sa pýtate, že ako. Len tak, že budete mať čas, žiť konečne svoj vlastný život, že budete mať čas na to, aby ste vedeli, čo robíte a prečo robíte. Pretože vy, ten čas, každý z nás, ten čas v skutočnosti má. Je hlúposť, keď niekto povie, že nemá čas. My len svoj čas prerozdeľujeme na to, čomu ho venujeme. To znamená, že čas máte aj vy. Otázka je, ako. S ním nakladáte, kam ho investujete. A keď nemáte čas, sadnúť si a zamyslieť sa, či tento život, ktorý žijete, je ten život, ktorý žiť chcete. A že budete mať čas postarať sa o seba, aby vás tu niekto nešikanoval, aby vás neustále niekto nepokutoval, aby vás neustále niekto nenaháňal, aby niekto stále neutočil na vaše deti. Ale ten čas budete venovať na to, aby ste zarobili na vášho šéfa, aby ste zarobili na korporáciu, aby ste dostali almužnu, ktorú aj tak odovzdáte za poplatky, ktoré máte zaplatiť, tak jednoducho premrháte svoj život. A ja som si to uvedomil neskoro, ale som si to uvedomil a pracujem každý deň na tom. Takže aj tu na klinike, keď ľudia prídu so zdravotným problémom a ukáže sa, že sú chronicky dehydrovaní, že sú nutrične podvýživení, že sa tak málo hýbu, že telo im kolabuje, a povedia mi pán Hubinský, ale ja na to všetko nemám čas, tak bohužiaľ ja vám nemôžem pomôcť, pretože keď sa neviete napiť, keď sa neviete najesť zdravého jedla, keď sa neviete hýbať, toto za vás nikto urobiť nemôže, to znamená, že pomoci, pomoci vám nebude. Takže dajte si otázku, že kam investujete svoj čas, keď nemáte riešiť, keď nemáte čas riešiť to podstatné. Aj po našom stretnutí živého človeka tu poslednú stredu vôbec neočakávame, že každý sa stane živým človekom, pretože možno 1% z tých ľudí, ktorí tu boli, urobia zmeny. Ostatní sa vrátia domov a upadnú opäť do presvedčenia, že to nie je pre nich, alebo že na to nemajú čas a budú pokračovať v tom otročení na ten Matrixový systém a na jeho tvorcov. To znamená, že príležitosť je o tom, aby ste sa vy slobodne rozhodli, či ju beriete alebo nie. To nie je o tom, že keď niekde prídete alebo prídete ku mne alebo niekde inde, že ste nútení do niečoho. Len nemôžete povedať, že ste nemali príležitosť urobiť zmenu. Kým sa budeme prezentovať ako zákony zástupcovia, ako fyzické osoby, ako právnické osoby alebo iné osoby, Musíme pochopiť, že sme len tovar, sme len fikcia, sme len maska, ktorú nosíme na svoje tvári. Sme bioroboti, ktorí vykonávame želanie niekoho iného. A až keď budeš svoju energiu využívať v prospech seba, svojej rodiny a nebude ti minimálne polovicu z tej tvojej energie niekto kradnúť ako parazit cez rôzne dane, poplatky, pokuty a tak ďalej, budeš vedieť, že si živý a slobodný človek, ktorý svoju energiu môže využívať v prospech svojho života a v prospech života svojich blízkych, svojej rodiny. Kým si sami budeme pozývať tento podvodnícky systém, túto fiktívnu štátnu garnitúru, ktorá je naozaj fiktívna a sama nám to hovorí, do našich životov, oni budú majiteľmi týchto našich životov, lebo my im to vždy Podpisujeme. A keď neveríte, my ešte dokonca, aj keď sme zamilovaní a keď si chceme zobrať svojho partnera, nedokážeme, u, nedokážeme uh, urobiť uh, spolok, alebo vytvoriť ten zväzok, manželský, bez toho, aby sme do toho privolali tento podvodný fiktívny štát. Takže ešte aj na svadbu a sobáš pozývame štát, pretože bez neho vraj nie je možné manželstvo uzatvoriť. Zamyslite sa nad tým, čo to znamená uzatvoriť manželstvo. Kde ho uzatvoríte? Čo sa v skutočnosti deje? Nejde tam štátu o to, aby vy ste boli na veky spolu šťastní. Ide o to, že štát dostane od vás podpis ako od muža, že s ním uzatvárate zmluvu a žena takisto so štátom uzatvára zmluvu. Preto dvaja ľudia, ktorí sa kedysi brali z lásky, alebo si to aspoň mysleli, a jedného dňa sa rozvádzajú, nevedia to znovu urobiť bez štátu. Potrebujú štátneho právnika, potrebujú štátneho nejakého dozorovateľa, ktorý rozhodne, kto si zobere sekretár a kto sedačku. Takí sme hlúpi a znovu nás to stojí len peniaze, znovu nás ten štát pritom okradne. Upozorňujem na to, čo nám štát hovorí sám, že je to akciová spoločnosť, je to súkromná firma, ktorá vymýšľa zákony na to, aby nás cez ne mohla okrádať. Takže preto ani pri tom rozvode to nie sú tí dvaja, ale je to štát, ktorý ich rozvedie. A tam vidíte, aký nesvojprávny ste. A tam všetci vidíme, akú obrovskú závislosť sme si vytvorili na tomto podvodnom systéme, ktorý považujeme za nespravodlivý a napriek tomu si ho sami volíme. Takže na záver by som už dodala si len toľko k tomu, že aj tu vás s otvorenou náručou čakám. Pomôžem naozaj každému, kto bude mať záujem. A chcem vám len povedať, že nie vždy je to titul ktorý treba vyhľadávať na to, aby ste sa v živote posunuli ďalej. Je to skutočný záujem a skutočná ochota vypočuť si váš životný príbeh a vypočuť si to, čo chcete, ale vy budete vždy tí, ktorí ten krok budete musieť urobiť. A to, že to nie je komfortné a to nie je jednoduché, o tom nie je vôbec pochyb. Napriek tomu, to nikoho z nás neobíde a buď sa rozhodnete žiť v otroctve a budete obrovský kus svoje životné energie, svojho životného úsilia venovať darebákom, ktorí budú za to živiť seba a svoje rodiny, svoje klany, alebo sa konečne rozhodnete, že budete žiť svoj vlastný život. A ja preto urobím všetko, aby som vás tom inšpiroval, ale len tým, čo budem robiť ja a všetko ostatné je vo vašich rukách. Na zdravičko.